Ahojte, vítajte v mojom byte v Trnave, ktorý som kúpila ešte pred 7 rokmi. No a prišiel čas sa rozlúčiť. Je orientovaný na juhozápad, čiže je to veľmi slnečný byt. Má rozlohu 63,9 m2, je vybavený klimatizáciou. No a k bytu ešte prislúcha terasa a ešte plus balkón. Terasa s balkónom majú dokopy 18 m2, tá terasa sa ťahá vlastne okolo celého bytu. Samozrejme myslím na všetko, takže vlastním v tomto objekte aj 2 garážové miesta, takže buď sa dá byt kúpiť s týmito garážovými 2 statiami, alebo aj bez nich a tieto statia predám zvlášť. To závisí od toho, kto bude kupovať byt a či bude chcieť aj tieto garáže. Takže vítajte, ešte sa pokúchajte rýchlo touto kuchynkou, obývačkou, hen tam je balkón, no a ideme do izby, ktorá bola myslená ako detská izba. Je zariadená veľmi provizorne, ale vaše deti ocenia určite túto skriňu, v ktorej sa môžu schovávať, strašný for. No ale keď sa ti nebude páčiť, môžeš ju chytiť a vyhodiť alebo niekomu darovať. Teda takto to tu vyzerá, ešte vám potváram nejaké skrinky, aby ste vedeli, čo kde je. Tu je chladnička, fajnová mraznička, umývačka. Tu si môžeš dať hrnce. Teraz sa presúvame na tento balkón. Toto je výhľad. Tadá! Tu vidíte, približujem, že máš blízko proste Lidl. Neviem, ako sa tam volá to nákupné centrum, čo tam urobili, ale je to very practical. A tuto je vlastne terasa, ktorá ide zo spálne, obria takto okolo celého bytu. Môžeš si tam opalovať nohy v lete napríklad. A zase, vidíš, máš tam aj drogériu. Teraz som trošku zabudla umyť, ale keď si kúpiš tento byt, dáš si tanec s mopom na terase a zvládneš to. Bye! To by som nebola ja, kebyže vám nezabudnem niečo povedať. Takže povedala som, že sa ten byt nachádza v Trnave, ale nepovedala som vám, kde v Trnave sa nachádza. Takže nachádza sa na Mikovínyho, to znamená na sídlisku Miko. Jo. That's it.